Ahojte všetci, objavila sa mi na stole táto doska, má označenie 40 RT51 dvojité V1 pomlčka MPA 2HG. Doska má taký symptóm, že ak ju pripojíte do siete, začne bzučať tento transformátor, čož po väčšine znamená, že niečo je v skráte. Keď si pozrieme túto sekundárnu vetvu, ktorá nám ide od siete, máme oddelený plošný spoj, hneď za ním vidíme nejaké usmerňovacie diódy a potom som si pozrel pod mikroskopom túto dvojitú diodu, usmerňovaciu rýchlu, a moje meranie začalo v podstate za transformátorom. Keď si merák, ktorý mám po ruke momentálne, prepneme na diodový test, ktorý je najčastejší na skráty samozrejme, tak si premeráme tieto diódy. Áno, nie sú v skráte. A premeráme si túto a samozrejme, že je v skráte. Hej. Takže táto dióda to nevydržala, je v skráte. A teraz keby sme sa na to pozreli, že v podstate čo to môže napájať, keď sa pozriem ďalej na dosku, tu budem vidieť, že je výstup z drivera, čiže výstup na podsvietenie, tak musel by som veľmi hádať, čo to schytalo, a pravdepodobne to schytalo podsvietenie, od podsvietenia. Dobre, táto dióda je dióda, aby ste lepšie videli, ED640S. Dohľadal som si ju samozrejme, nič zvláštneho, je to rýchla dióda, je na 400 V a je 6 A, čiže podľa možnosti hocičo zo šuflíka by sa dalo použiť na výmenu tejto diódy. Dúfam, že takáto malá servisná rada vám pomôže ďalej. Pekný deň.